A on sa pozrel z že na stage prichádzajú sane. A ten odbalený cukrík normálne letel a padol na zem. Inak, keď hovoríme o ten pisoár, toto sa aj otcovi stalo. Čo? V Čechách bol, išiel do Čech na zájazd a išiel na malú pri pisoári. A to použijem aj teba, môžem? Poď sem. Ja, ty si akože môj otec. No. V Čechách. Áno. A ja som taký nejaký pán z Čiech. Áno. Že teda cikali. Áno, tak počkaj. No, cikáme. Dobre. A on sa pozrel na môjho otca a že... Otrepal, že známa tvárička! Ja som sa volal Sane. Sane, áno, to vidíš? Anglický názov Sane a potom vlastne, to už tak zľudovalo celkom tento príbeh pre ľudí, ktorí ma poznajú, že vlastne som mal mať teda ten prvý môj koncert ako Sane a ja som sa teda pripravil. Uviedli ma teda na stage, že som bol samozrejme že veľmi nervózny a teda nech to všetko dobre dopadne. No a hneď ma vyklonil čávo, lebo povedal, že na stage prichádzajú sane. A... Sane. A... Prečítal Sane ako sane. No. A kamarátová mama mi poslala do nemocnice cukríky. Každý sa musel odbaliť sám. A ja som chcel si dať ten cukrík, ale proste nemal som jak s tými rukami a nemal som zvonček a kričať som nevedel, keďže som bol od krku ochrnutý, ja som tak ťažšie dýchal. Ale vedel som, že proste keď to na seba vysypem, tak nejak to odbalím, vieš. Ano. Tak som na seba vysypal tie cukríky, mal som krčný golier, milión hadičiek zo mňa trčalo. A začal som odbalovať ten jeden cukrík, počkaj, pol hodina nič. A pol hodina, a ten odbalený cukrík normálne letel a padol na zem. A ja, že ne, vieš, a ešte sa už sa nechcel odbalovať druhý, tak som si povedal, že zavolám sestričku, ale hovorím si, že jak, vieš. Ale vedel som, že keď vytrhnem zo seba tie prístroje, tak dobehnú. No dobre, tú kanilu v srdci som si nevytrhol, ale tie okolo to EKG a to som povytrhával, iba že tú. A sestrička pribola, bekime, co je, strácime vás, hovorím. Padol mi tam cukrík, prosím vás. A zobrala ten cukrík, dala ho do smetiaka a dala mi zabalený. No.